Jak robia ovečky? A kde sú? Najdi ovečky, no. Kde sú? Kde sú? Tu sú ovečky. Áno. A ako robí mačička? Ako robí mačička? Miau. A kde je mačička? A kde je kohútik? Kde je mačička? Nie, oci, teraz sa pýtam mačičku. Kde je mačička? Ukáž. Miau. Čo si za koň? A Konko kde je? Ťahala. Tu je Konko, áno. Ako robí Konko? Áno. No a traktor, ukáž, kde je traktor. Ukáž, kde je. Tu je. Aj tam je traktor, áno. Áno. No, tak zatlieskáme si, áno. Jaj, pose môj. Jaj. No nie s metličkou, tak. Teraz nedarí. Tak. No, ty si tam na metličku. No, ja ti dám, no. No. Detko ti podá. No, páči sa. No, poviem, Páči ďakujem. sa. Ďakujem sa povie. No a jak robia ovečky? Áno.